Bol raz jeden upratovač. Celý život zarábal minimálnu mzdu, nemal žiadnu vysokú školu, nemal žiadneho makléra, žiadne investičné konferencie. Jazdil na starom aute, nosil použité oblečenie a každý deň išiel do práce s metlou v ruke. V roku 2014 zomrel vo veku 92 rokov a zanechal po sebe 8 miliónov dolárov. Zamyslite sa nad tým. Upratovač a 8 miliónov? V tom istom čase ľudia s diplomami z Harvardu, s plátmi v 100 000 a s prístupom k tým najlepším informáciám na svete bankrotovali. Ako je to možné? A čo to vlastne hovorí o nás? Volám sa Jan Achberger, financiám sa venujem od roku 2019 a za ten čas som sa stretol so stovkami ľudí, mladými pármi, zamestnancami, podnikateľmi. A jedna vec ma na tom fascinuje dodnes: inteligencia pri peniazoch skoro nič neznamená. Nie je to len pocit. Videl som to na vlastné oči. Ľudia s obyčajnými príjmami, ktorí si ticho budovali majetok. A zase ľudia s vysokými platmi, ktorí žili od výplaty k výplate, bez toho, aby to sami tušili. Rozdiel nebol v číslach, bol v hlave. A presne o tom je kniha, o ktorej dnes budeme rozprávať. Psychológia peňazí od Morgana Housela vyšla pred pár rokmi, predalo sa 8 miliónov kusov a keď ju prečítate, pochopíte prečo. Ale pozor, toto nie je recenzia ani prednáška. Je to môj pohľad. Vyberám 5 myšlienok, ktoré podľa mňa najviac menia to, ako ľudia rozmýšľajú o peniazoch. V prvej kapitole vám poviem niečo, čo väčšina ľudí nevie. Prečo ľudia hrajú lotériu? Matematicky je to nezmysel. Pravdepodobnosť výhry je smiešná, každý to vie. Ale Housel hovorí niečo zaujímavé. Ľudia nehrajú lotériu preto, že sú hlúpi, hrajú ju preto, že je to jediná vec, ktorá im za pár centov dáva pocit reálnej šance na veľkú zmenu. Pre niekoho, kto vyrastal v chudobe, kto nikdy nevidel, ako funguje investovanie, kto nemal rodičov, čo by mu otvorili investičný účet, je to úplne logická voľba v rámci jeho sveta. A to je prvá veľká myšlienka tejto knihy. Každý z nás rozmýšľa o peniazoch inak. Nie preto, že sme hlúpi alebo múdri, ale preto, že každý vyrastal niekde inde. Niekto vyrastal v rodine, kde sa o peniazoch nehovorilo a dnes sa bojí investovať. Druhý zasa videl rodičov prísť o všetko v kríze a dnes drží všetko v hotovosti. Ďalší vyrastal v bohatstve a riziko ho nevystraší ani vtedy, keď by malo. Všetci traja sú racionálni vo svojom vlastnom filme. Problém je, že si to neuvedomujeme. Pozeráme sa na druhých a krútime hlavou, veď je to predsa jasné. Nie je. Každý hrá iný film. A prvý krok k tomu, aby ste sa stali lepším vo veciach peňazí, je jednoduchý. Pochopte, aký film hráte vy. Pretože práve od toho sa odvíja všetko ostatné, o čom si dnes povieme. Teraz, ale v druhej kapitole sa vráťme k Ronaldovi Readovi. Upratovač 8 miliónov dolárov. Ako? Nekúpil Bitcoin správny čas, nezdedil peniaze, urobil 3 veci, ktoré sa zdajú až banálne a práve preto ich skoro nikto neurobí. Míňal menej ako zarobil celý život. Investoval pravidelne do solidných firiem, bez paniky, bez predávania a bez toho, aby ho zaujímal výhľad trhu na ďalší kvartál. Mal čas. Teraz vám poviem číslo, ktoré väčšina ľudí nevie. Warren Buffett má dnes majetok okolo 130 miliard dolárov. Ale viac ako 96% z toho vzniklo až po jeho 65 narodeninách. Nie vďaka genialite, nie vďaka nejakej raketovej stratégii. Vďaka tomu, že začal vo veku 10 rokov a nikdy neprestal. 55 rokov nepretržitého rastu. To je jeho skutočné tajomstvo. Zložené úročenie totiž nefunguje lineárne, funguje exponenciálne. Prvých 20 rokov sa zdá, že sa nič nedeje a potom sa to zlomí. Teraz vám poviem konkrétne čísla. Investujete 200 eur mesačne od 25 rokov pri priemernom výnose 8% ročne. V 50-ke máte zhruba 180 000 eur. Ak začnete o 10 rokov neskôr, rovnaká suma, rovnaký výnos, v 50-ke máte iba 75 000. Tých 10 rokov oneskorenia vás stojí viac ako 100 000 eur bez toho, aby ste čokoľvek urobili inak. Ronald Read to pochopil bez toho, aby to vedel formulovať. Mal viac času, viac disciplíny ako tisíce vzdelaných ľudí z Wall Street a to stačilo. Čas plus disciplína. Jednoduchý vzorec, ťažká realizácia. A práve preto, keď si to uvedomíte, začnete sa pozerať na peniaze trochu inak, vrátane toho, na čo ich míňate. V 3. kapitole chcem nadviazať na to, čo Housel raz napísal.
Dlho mi to vrtalo hlavou. Keď vidíš niekoho šoferovať Lamborghini, neuvedomíš si toho šofera. Myslíš si, aké cool je to auto. Prípadne si predstavuješ, ako cool by si vyzeral ty za tým volantom. Jeho samého si takmer nevšímaš. A napriek tomu, keď my kúpeme drahé veci, úprimne veríme, že nás ľudia budú obdivovať. Že to auto, ten outfit, ten telefón nás zvýši status. Nie. Zvýši im to len chuť mať to isté. Tu sa skrýva jedna z najnebezpečnejších pastí dnešnej doby. Míňame peniaze, ktoré nemáme, na veci, ktoré nepotrebujeme, aby sme zapôsobili na ľudí, ktorým je to v skutočnosti jedno. A sociálne siete to celé znásobili. Každý deň vidíte výber toho najlepšieho zo životov iných ľudí. Mozog si to interpretuje ako normu, ako štandard, ku ktorému sa máte priblížiť. Hoci za tou fotkou je človek, ktorý si tú dovolenku zobral na kreditku a teraz ju spláca 6 mesiacov. Housel tu robí jedno rozlíšenie, ktoré mi osobne veľmi sedí. Bohatý a majetný nie je to isté. Bohatý je to, čo vidíte, drahé auto, veľký byt, extravagantný životný štýl. Majetok je to, čo nevidíte. Peniaze, ktoré niekto neminul, akcie na účte, rezerva, vďaka ktorej môžete povedať nie tam, kde iní musia povedať áno. Môj bývalý kolega nepočítal bohatstvo na kusy aut v garáži, počítal ho cez listy vlastníctva nehnuteľností. Skutočne bohatí ľudia vyzerajú väčšinou o mnoho menej bohato ako tí, ktorí bohatí nie sú. A keď to raz pochopíte, prestanete sa porovnávať s fasádami. Čo vás prirodzene privedie k otázke, ktorú si väčšina ľudí nikdy poriadne nepoloží. Housel opisuje v knihe jeden krátky rozhovor. Dvaja kamaráti sedia na party na ostrove Nantucket, mieste, kde sa zdržujú tí skutočne bohatí. Jeden z nich vidí domček hostiteľa, pohľad na oceán, celú tú atmosféru a hovorí: vieš si predstaviť, koľko ten chlap zarába? Ten druhý sa pozrie okolo seba a pokojne odpovie áno. Ale ja mám niečo, čo on nikdy mať nebude. Ja mám dostatok. Táto veta mi napadá vždy, keď vidím ľudí, ktorí chcú viac, ale nikdy nevedia, koľko by im bolo dosť. A to je podľa mňa jeden z najväčších finančných problémov dnešnej doby. Ľudia si nedefinujú cieľ. Porovnávajú sa s niekým, kto má viac, a ten sa porovná s niekým ďalším. A takto to ide do nekonečna. Dokonca aj niekto v najbohatšom percente ľudí sa môže cítiť, ako by zaostával. Housel to nazýva pohyblivé góly. A hovorí, že bez toho, aby ste vedeli, čo je pre vás dosť, sú peniaze len zdrojom úzkosti. Preto sa pýtam každého klienta tú istú otázku. Čo chceš tým peniazmi dosiahnuť? Nie o koľko chceš viac, ale čo konkrétne chceš mať, robiť a prežiť, a väčšina ľudí mi nedokáže odpovedať hneď. Pretože sme zvyknutí rozmýšľať o peniazoch ako o cieli. Ale peniaze nie sú cieľ, sú nástroj. A každý nástroj potrebuje vedieť, na čo ho použijete, inak s ním len mávate do vzduchu. Tak na čo ho chcete použiť vy? Pre mňa je odpoveď jednoduchá. A je to zároveň posledná myšlienka, ktorú si dnes povieme v poslednej kapitole. Housel napísal, že najvyšší výnos, ktorý vám peniaze môžu priniesť, nie je percentuálny výnos portfólia. Je to kontrola nad vlastným časom. Schopnosť vstať ráno a povedať si: dnes robím to, čo chcem, s ľuďmi, s ktorými chcem a na mieste, kde chcem byť. Toto nazýva finančnou slobodou. A hovorí, že práve toto by malo byť cieľom každého finančného rozhodovania. Nie auto, ale čas. Ľudia to väčšinou pochopia až vtedy, keď o čas prídu. Keď musia robiť prácu, ktorú nemajú radi, pre šéfa, ktorého neznášajú, lebo si nemôžu dovoliť povedať nie. Lebo nemajú rezervu, nemajú dostatok, nemajú nič, čo by im dalo priestor na voľbu. A práve tu sa pre mňa uzatvára celý kruh. Pravidelné investovanie, hypotéka na investičný byt, dobre nadstavené poistenie, to nie sú veci, ktoré robíte preto, aby ste boli zaujímaví na oslavách. Robíte ich preto, aby ste si o 10, 20, 30 rokov kúpili to, čo sa nedá kúpiť inak. Slobodu. Na záver by som chcel len dodať, že táto kniha nie je o tom, ako zarobiť viac peňazí. Je o tom, prečo ich míňame, ako ich míňame, aj keď hlboko vnútri vieme, že to nie je správne. Finančný úspech nie je výsledok inteligencie. Je výsledok správania. A správanie sa dá zmeniť, keď rozumiete, čo ho riadi. Ronald Read to vedel. Nevedel to formulovať, ale žil to každý deň. 5 vecí na záver. Rozmýšľajte o peniazoch cez prízmu svojej vlastnej histórie. Pochopte, prečo sa správate tak, ako sa správate. Začnite skôr, ako si myslíte, že musíte. Čas je váš najsilnejší spojenec.
Bohatý a majetný nie je to isté, prestaňte sa porovnávať s fasádami. Definujte si, čo je pre vás dosť. Bez cieľa sú peniaze len zdroj stresu. A nakoniec, cieľom nie je viac peňazí. Cieľom je čas a sloboda. Peniaze sú len nástroj. Napíšte mi do komentára, ktorá z týchto myšlienok vám sedí najviac. Alebo ak máte otázku, napíšte, rád sa jej povenujem v ďalšom videu. Dajte like, odber a budujte majetok, budúce ja sa vám poďakujem.